Turky, Janka, pôjdete na váš dialog z tej strany. Rozpadne a padne to Gregorovi, či Greg mu na hlavu. Tu by mali byť ešte černé závesky. Po schodoch, hej? Akože nevybehneš tam po schodoch so slovami, ale že pôjdeš tam tým smerom, hej? Takže ja som Tomáš Procházka, ja som študent 5. ročníka na VŠMU, divadelná réžia a to je asi tak všetko. Je na to doba, nielen vlastne čo sa týka nejakého nášho slovenského politického kontextu, alebo aj celosvetového, že sa znova vracia taký ten kult osobnosti a kult vlády jednej strany. Toto vnímame ako taký nejaký veľmi zásadný a hlavne v súčasnosti veľmi silný spoločenský presah, či už to bola snaha Roberta Fica ovládnuť Slovensko vlastne jednou stranou, alebo potom to, čo robí Vladimír Putin momentálne. Toto sú také momentálne podnety, ktoré veľmi silne vnímame v kontexte Macbetha a potom vlastne ten môj impuls bolo také skúmanie veľmi genderovej nejakej otázky, čo sa týka mužskej identity, čo sa týka vlastne postavenia muža vôbec v súčasnom svete a to, akým spôsobom vnímame muža a ten fakt byť mužom. Čiže v podstate nejaká taká spoločenská aktuálnosť a nadčasovosť, ktoré je to také klišé pri Shakespeareovi, že sa stále hovorí, že je to nadčasové, ale v tomto prípade je Macbeth naozaj veľmi zásadne nadčasový a čo sa týka tej nadinterpretačnej hodnoty, čo je to mužská identita, to už je taká pridaná hodnota. Lady Macbeth je jednoznačne jedna z postav, ktoré som si chcela v živote zahrať. A tým, aká je krutá, aká je temná a náročná. Ale aj množstvo iných postav, ktoré by som si chcela zahrať, nebudem ich menovať, ale verím, že sa tu možno raz takto stretneme s nejakou z ďalších. Aký by měl byť umělec na své cestě? Mal by byť zvedavý, mal by byť odvážný a mal by vedieť a mal by si byť vedomý svojich možností. Pokorný. Nemal by sa uspokojovať rýchlo, ale poďme vôbec. Mal by vždy chcieť niečo ďalej, určovať si vždy nové rebríčky, nové prekážky. Vždy sa starať o to, ako sa môže zlepšiť. Neuspokojovať sa, proste si neuspokojovať s tým, čo má, lebo tá cesta je veľká, svet je veľký a my sme v malých krajinách, takže musí byť dravý, ale pokorný. Mám rád ľudí. Rád hovorím svoje príbehy cez texty lepších autorov a vlastne rád sa stotožňujem s názormi, ktoré by som nedokázal tak dobre sformulovať. Rád sa tu opúšťam, rád tu kričím, rád sa tu smejem. Je to taká psychohygiena, myslím si. Môžem si povedať, čo si myslím, aj keď to môžem stále zakryť za to, že to som to nenapísal ja. Ale môžem tomu veriť. Ale snaž sa. Máme to všetko pod kontrolou. Close your eyes. A Zuzka mi to je tak trochu na nos a potom trošku na nos. Inšpiráciou, čo si predstavuješ, keď ťa takto líči? Že som slávny herec. A si aj teplý pri tom? Nie, ale že si to inscenácia vyžaduje to líčenie, tak ja som skromný, aj keď som slávny, tak sa poddám. Chceš to takto? Proč? Proč ne?